Dobrý večer. Uvažovali ste niekedy nad tým, čo chcú grafitiáci s nasprejovanými nápismi na stenách povedať okoloidúcim? Dnes poznáte grafitiákov, ktorí tvrdia, že steny i ulice takto skrášľujú. Prídu však aj tí, ktorí chcú trestať pokutami a dokonca väzením. Zostaňte s nami na jednotke, spoznáte ľudí, ktorých teší, ale aj trápi grafity. Ako prvý prichádzajú traja mladí muži, ktorí maľovaniu grafity prepadli. Okrem toho, že ho vytvárajú, túto činnosť svojím spôsobom aj obhajujú a propagujú. Prichádzajú Martin Popovič, Miro Gajdoš a Marek Adamov. Dobrý večer. Chlapci, keď si predstavíme všetky malby, no poviem to tak, ako to je niekedy aj čmáranice na stenách a na budovách, tak vy si čo poviete? To je umenie? To je dobré grafity? No, minimálne je to súčasť toho života, ktorý tu je okolo nás, takže je to isté, čo je všetko to, čo sa tu deje, čo sú autobusy, tak sa na uliciach maluje. Čo mi hovorí s úsmevom? To znamená, že podľa teba je to dobré, že to je? Tak je to prejav niečo, čo tu funguje, že sa na tej ulici niečo odohráva tým, že sa tam niekto dá, že nie je to ľudoprázdne a že je tam ten život. Samozrejme, nie vždy tie veci majú nejakú hodnotu, ale už len tým, že tam niečo je, znamená, že niečo sa tu deje. Vy keď sa pozriete na grafity na stenách, vy viete čítať ten odkaz? Určite. Áno? Čo je to, čo bežný laik nevie čítať, prosím? No, väčšinou sa to dá čítať také bežne v mestách, čo sú viditeľné, to sú rýchle, jednoduché veci, takže tie prečíta každý a zložitejšie už sú tie také prepracované na stenách plnofarebné. Tam už treba mať nejakú predstavivosť a niekedy mám s tým aj ja problém, ale viac menej. A väčšina ľudí, priznám sa, s tým má problém. Tak treba do toho preniknúť, ale určite potom. Preto je to vonku, aby sme okolo toho aspoň 1000-krát prešli za svoj život a pochopili, čo ten vlastne ten umelec nešťastný chcel povedať. Tak už to rovno nenazval. Tam viac menej tomu umelcovi ani nejde o to, aby to pochopil. Proste 99% tej populácie, čo okolo toho sa premelie, tam ide viac menej o ten odkaz pre tú konkrétnu osobu. A nemyslím tým práve, že áno, som tu, Jano, a ty sem dojdi zajtra a napíš mi to sem, ale proste ide to skôr o to, že grafity v podstate sú prezentácia mena tých writerov. Grafity, nie grafitistov, alebo proste, no uletel som, nevadí. Nevadí, kľudne pokračuj. Každopádne ide o to, že writer ako taký, čo je ten, omyl. kto to maluje, kreslí, ja budem prekladať, dobre? Áno, sú writeri, okay. Omyl, nie grafitisti, ani sprayeri, ani grafitiaci, ani XY iných vecí. Sú to writeri, opakujem, ani writeri, sú to writeri. Áno. Dobre, ďakujem. Pochopili sme? Jasné. Aj publikum pochopilo? Ďakujem. Áno. Ide o to, že princíp grafity je v tom, že vlastne writeri ako takí majú každý svoje meno. Už je jedno, či je to meno toho konkrétneho writera, alebo je to meno ich crew, to znamená nejaké skupiny ľudí, ktorí sa združujú. A oni šíria svoje meno. Hotovo. Šíria svoje meno. Prečo si to neposielajú poštou? Prečo to potrebujú namalovať na môj plot? Môžem ja? By som to prirovnal trochu k reklame. V podstate každý si tam reklamuje to svoje meno a šíri ho verejne, aby to bolo verejne dostupné, viditeľné. A má to veľa spoločného s reklamou tým, že... Ale teraz si chlapci trochu protirečíte. Ja s vami nechcem bojovať silou mocou, no tak teda pre seba, pre svoj crew, alebo pre ostatných. No, v rámci tej komunity, čo tu malujú, ale aj v rámci tých ľudí, ktorí okolo toho chodia, síce to nerobia, ale sú toho súčasťou, lebo je to v tom ich priestore. Ale nie je to práve prvoplánové robenie pre tých ľudí. Akože ja viem, že okolo to jete a teraz vás naštujem, lebo som na strašný chróm, akože za týmto účelom určite nie. Viac menej ide o to práve, že čo si bežný človek v živote neuvedomí, je, že tá skupina ľudí, tá komunita je svojím spôsobom štát v štáte. Je to proste skupina, ktorá je mnohonásobne väčšia, než si ľudia predstavujú. Majú vlastné pravidlá, majú vlastné zákony, majú svoju vlastnú hierarchiu. No, chcela som sa k tomu dostať neskôr, ale keď sme to už načali, tak poďme. Ja som sa dočítala na internete, že svojím spôsobom vlastne títo ľudia, writeri, fungujú asi ako nejaká taká zvláštna subkultúra. Majú svoj zvláštny životný štýl. To, čo my laici, iní ľudia alebo bežní ľudia, neviem, kde sa nám zadefinovať, nevidíme. Majú svoj jazyk, majú svoje prezývky a teraz pokračujte vy, čo všetko ešte majú svojské. Viac menej všetko a viac menej nič. To je práve problém bežného človeka z pohľadu, z pohľadu bežného človeka.
netreba v tom hľadať vôbec nič. Ľudia zbytočne si hovoria, áno, teraz ty máš široké nohavice, ja neviem čo, bla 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 bla. Ty si writer. To je blbosť, pretože... Ale keď má prsty od spreju, tak asi je, nie? Tak prsty od spreju má môj otec, keď maluje doma nábytok, akože, takže asi to... Ide viac menej o to, že ľudia všeobecne grafity zbytočne škatulkujú a proste tým, že do toho absolútne nevidia, tak si na druhej strane nevedia vôbec, čo s tým vlastne čo si mal pod tým predstaviť. Ibaže ja čím ďalej to vlastne skúmam a informujem o tom, mám ten dojem, že ľudia do toho ani vlastne nechcú vidieť. Prečo máš ten dojem? Prečo? Svojím spôsobom prečo je táto talk show? Tá talk show je preto, lebo došiel nejaký názor, nejaký zákon, iba že prečo došiel tento zákon v roku 2005, keď grafity sú tu na Slovensku, povedzme, od 95. roku. Poďme teda k týmto ľuďom. Kto sú tí ľudia? To sú podobní mladí ľudia ako vy? Alebo aj postarší? Je to z rôznych vrstiev. Väčšinou sú to mladí ľudia, študenti, vysokoškolskí študenti. Dobre, a teraz prečo kreslia a malujú na tie steny? Stále sa snažím dostať k tej podstate. Lebo chcú ukázať, že sú dostatočne smelí na to, že si namalujem to, čo sa mne páči a ako svet vidím na stenu, bez ohľadu na to, či sa to prosím pekne vám páči, ale budem natoľko drzý, že ja to urobím. V prípade potrebujem adrenalín, že to robím po tajomky, aby ma niekto strašne veľa dôvodov, prečo robia ľudia veci, ktoré robia. To znamená, že nemôžeme teraz zaškatulkovať, že grafity robia ľudia z jedného konkrétneho dôvodu, ja neviem, bolo tu spomenuté, že si robia reklamu svojho mena, bola tu spomenutá nejaká komunita alebo subkultúra, to znamená, že určite sú tam tlaky znútra, presadiť sa, mať tú drzosť, ale môžu tam byť úplne iné motívy, môže niekto vážne s výtvarným talentom chcieť začať tvoriť a rozhodne sa pre tú ulicu, lebo je mu to najbližší priestor, v ktorom sa nachádza. Nemusí to začať, málo kto to začne robiť na ulici, ale ľudia začínajú vo výtvarnej škole, ľudia začínajú v galériách, ľudia začínajú doma a niektorí ľudia začínajú na ulici. Takže ťažko nájsť jeden konkrétny dôvod, prečo sa maluje. Snažím sa ťa pochopiť, zároveň ale viem, aj preto tu sedíš v tejto talk show, lebo ty si v roku 2001 takéto stretnutie ľudí, ktorí malujú grafity, zorganizoval v Žiline, ale zase na miestach, ktoré boli dopredu dohodnuté a povolené však. Samozrejme, pokiaľ my sme chceli predstaviť, takisto ako táto talk show možno chce predstaviť grafity, samozrejme my sme ho chceli predstaviť viac ako umenie alebo viac ako tvorivú činnosť. A keďže sme to chceli robiť ako oficiálnu akciu, tak bez povolenia mesta sme si samozrejme nevystačili. Inak by to bola len výstava fotografií, ktoré boli odnikiaľ. Ale našli ste miesta na verejnosti, kde ste mohli malovať však? Našli sme napríklad Považskú galériu umenia v Žiline, ktorá otvorila dvere a povolila malovať priamo na steny vo vnútri galérie. Čiže neboli to len tie klasické betónové múry. Chlapci, vy malujete na povolené miesta? Aj na povolené a ja si vybrám miesta, kde to nikomu nemôže vadiť a kde vlastne nedochádza k vzniku žiadnej škody. To sú aké miesta, prosím? Mám rád miesta, kde mám kľud, kde môžem v kľude dokončiť, ktoré sú možno trochu odľahlejšie, vyberám si ich aj na základe nejakej fotogenickosti toho priestoru, čiže ako to vyzerá na tej fotke, ale tá fotka je potom z toho výstup, ktorú posielam ďalej a väčšinou sú to nejaké, keďže robím čisté veci jednofarebné, tak ako protiklad tomu vyberám rozbité špinavé steny, pod mostami rozbité baráky, skôr periférie, takže tam myslím, že to nevadí nikomu. A plus tie legálne steny niekde v meste. Ja by som išiel asi na margo tohto, preto môj citoslovce. Ide o to, že čo sú legálne steny, hej, to je strašne široký pojem a čo je najsmiešnejšie na tom je to, že legálne steny neexistujú. Proste ako hrajeme sa na čo chceme, áno, malujeme bla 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 bla. V Bratislave, ktoré je hlavným mestom, proste neexistuje legálna stena. Či to niekto povie, áno, boli alebo neboli, alebo budú alebo nebudú, akože rozprávajte mi, čo chcú. Ja viem, proste realita je iná. Realita je tá, že dojdete pod most La Franconi, ktorý je druhou väčšinou obyčajných v úvodzovkách ľudí braná ako legálna plocha, omyl je pravdou, to tam policajti, ktorí vás pokutujú a vyhodia. Taká je realita. Druhá realita je tá, že ten writer má
chcel som povedať úplne na saláme. Je mu to úplne jedno, kde tu je malovať, pretože legálna plocha je všetko okolo mňa svojím spôsobom pre toho writera. Lebo ty si to tak povedal. Áno. Ale človeka predsa len zamrzí, keď vidí pokreslené alebo pomalované vagóny, keď vidí pokreslené historické budovy. No áno, aj nie. Práve v tom je tá krása toho graffiti, že graffiti je strašný individualizmus, ktorý vám necháva absolútne najširšie spektrum proste tvorby. A to práve láka tých mladých ľudí, že vy nemôžete povedať, toto áno a toto nie, toto rob, toto nerob, použij červenú, použij modrú, proste ja mám tu chuť, idem a urobiť. Nie, nerozumieme si, ja sa nesporím v tom, že sa hádam v tom, že či použij červenú, modrú, ja len chcem vedieť, že kde budeš malovať a kde nebudeš malovať. No práve to, že graffiti bude malovať všade. Nech sa páči, nech sa páči. Stále je tu vo vzduchu tá otázka, že prečo vlastne ten grafiťák robí. Že prečo to robí vlastne. A prečo to robí tam, kde to robí. A ja si myslím, že graffiti to je genetická záležitosť. Všimnite si, že keď sú malé deti, pokiaľ tie rodičia sú rozumní a nechávajú ich, aby oni sa prejavili, tak kreslia po stenách po svojom okolí. To je maličký grafiťák, z ktorého keď tí rodičia sú múdri a nechajú ho, aby on si cez tie svoje kresby niekde došiel, tak z neho sa potom stane takto veľký grafiťák. Ale mne ide o jednu vec, že keby tá relácia, ktorú dnes robíme, v závere bola na to, že by rodičia dovolili svojim deťom ďalej čmarať na steny, tak ja sa hlboko kláňam, pretože toto v malom sa deje aj vo veľkom. Aj s nami, ktorí proste máme tento druh kumštu radi a ktorý mu fandíme. Samozrejme, že grafiťák je ten človek, ktorý si na tejto zemi chce nájsť miesto na slnku, ako každý človek. Že? A chce sa zviditeľniť, chce povedať aj ja som tu. To je veľmi prirodzené, to je genetická danosť. Tak to robí na rôzne predmety. Robilo sa to od prapovodnej pospolnej spoločnosti po dnes. Ja sa divím a čomu ďakujem za to, že dnes sa to nejakým spôsobom akoby nadhodnocovalo to graffiti, že sa okolo toho robí problém, ako dokonca sa to kriminalizuje, čo je úplne nezmysel. To sa nedá zastaviť, to je ľudský prejav identity a snahy sa s tým miestom, ktoré ja obývam, sa s ním stotožniť. Ja osobne to dokážem pochopiť, to dokážem tolerovať, ale na vlastnom plote by som to nevedomky nechcela mať. Otázka je, alebo dobrý príklad je, mne raz povedal jeden writer, že kedy ľudia začali nadávať na graffiti, bolo vtedy, keď si to všimli na svojom plote alebo na nejaké stene, okolo ktorej chodili každý deň. Ale predtým sa o tú stenu nezaujímali vôbec. Nikto sa nedíval po prázdnych stenách, nikto nemá doma prázdne steny, okrem zubárov. A vlastne vtedy sa tí ľudia začali. Ako je to potom, keď malujú dopravné prostriedky? Keď malujú historické budovy, kostoly, chrámy? Je to otázka, ako si ten, ktorý čo to robí, vyberie. Väčšina writerov má rešpekt pred nejakými historickými pamiatkami a myslím, že nejaké hodnoty väčšinou neničí. To sú skôr takí, ktorí niekde nájdu nejaký sprej, niekde niečo vidia, niečo tam vyskúšajú a ďalej v tom nepokračujú. Takže to sú takí skôr, ktorí nám do toho remesla lezú a s tým, že takí tí uvedomelí majú predtým rešpekt. Čo sa týka dopravných prostriedkov, tam, neviem, ja proti tomu nič nemám a mi to príde ako najlepšia plocha na tieto nápisy, pretože je to mobilné, vidí to ešte viac ľudí a proste úplne ide to proti tej uniformite tých vagónov, ktorí majú jeden lak a je to pestrejšie, to cestovanie je úplne iné. Keď vidím, stadiaľ mi prichádza tento, ktorý som videl minulý týždeň. Divákov, ako sa usmievajú, dokonca až smejú, ale ja sa musím obzrieť. Dajte mi ruky hore, tí, prosím pekne, ktorí radi vidia takéto nápisy na dopravných prostriedkoch. Ja chcem poznať, čo chce ľudí. Máme to pol na pol, pomôžte mi. Zhruba.
Ja si ináč ešte myslím, že to je celkom aj praktické, že vlastne zadarmo majú železnice, natreté vagóny. Neviem, či sa na to aj železnice tak pozerajú. O chvíľočku sa spýtame aj kompetentných. Mimochodom, to nie je lacný špás si urobiť takúto maľbu. Však? Koľko tak miniete na takú vec, ktorá už za to stojí? No konkrétne aj nič, keďže už nemalujem nejaký piatok, ale ide o to, že... Pekne, však si maloval, to si povedal. No dobre, tak maloval, to je jedno. Akože ja by som skôr otočil proste tému tým, že... Poprosím mi odpoveď na otázku. Dobre, akože lacný špás, hej. Môžeme opakovane kvákať, proste odpovedať klíše odpovede na klíše témy, ktoré opäť nikoho svojím spôsobom nezaujímajú. Táto vec, že jeden sprej stojí 150 korún. Jedna malba, na ktorú minieme od 5 do 10 XY sprejov, stojí toľko a toľko. To je toľkokrát zobraná téma, ktorá svojím spôsobom... Ja to napríklad neviem, a ja sa považujem za šítaného človeka. Však mi povedz. Dobre, špeciálne pre teba. Jeden sprej, ktorý má 400 ml, stojí od 100 do 150 slovenských korún. Koľko ich takých minieš? Záleží na tebe, môžeš urobiť jeden tag, ktorý mu robíš XY zase tých tagov. To sú tie čmarenice, tie podpisy v tých mestách. Záleží na tebe podľa toho, ako si na to trísku, tým pádom môžeš robiť fatcapový, to znamená ten hrubý tag. Ja treba to vysvetlím kvalitne. Takže tie veci, čo sú v meste, tie jednoduché strieborno-čierne, na to sa minú väčšinou 2 spreje, že jeden stojí tak 150, okolo 300 korún na tú vec. Na tie farebné veci, tam už treba podklad viacej fareb, tam je to okolo 1000-2000 korún. Takže závisí, kto ako na to má, dá sa to spraviť aj lacnejšie. Sú iné alternatívy, nemusia to byť vždy len sprej a to je už na tom. No ale okolo tej 1000. To znamená, že predsudky ľudí, ktorí si myslia, že writeri, alebo ja použijem laicky, dobre, odpustite mi to, grafiťáci sú, prepáčte mi to, feťáci, táto cesta asi nie je správna, však? Absolútne nesprávna, keďže nepoviem druhá väčšina, ale mnoho z writerov študuje vysoké školy od architektúry až po právo, čo je akože dosť výsmech, keby právnik fetoval, tak potom sa hrajme, akože trošku už rozprávame sa. No, zamočím to. Za chvíľu to bude na pani, no. Otázka je, že keď ten človek minie 10 alebo 20 tisíc korún na spreje, tak asi už na drogy alebo fetovanie mu nezostane. Áno, aj toto je tých časov, môžeme uvažovať. Čo je pravdy na tom? Ja trošku, akože aby som rozveselil opäť publiku, možno, že by aj zostali, ale opäť musí vymeniť svoju malbu za tie drogy. Takže neviem, no. Je to také trochu. Ako je to teraz s týmto? Dohodneme sa, že pre vás je to umenie, lebo predpokladám, že áno, však? Pre mňa je to umelecký vandalizmus. Umelecký vandalizmus, to je prosím pekne aký terminus technicus? To znamená, že grafity, čo ten komu páči alebo nie, sú jak tie farebné krásne plochy, tak aj tie škaredé čarbanice. To znamená, že je to kus umenia, pretože nech si hocikto skúsi zobrať ten sprej a urobiť proste tú linku, ten tvár, ktorý v tom proste tá konkrétna skupina ľudí vidí, tak určite je tam proste určite prvok umelecký, ale zároveň môže to byť aj prostý vandalizmus, jak povedal Maťo, môže to, v tom je práve tá uvoľnenosť, že môže to vyslovene ten sprej zobrať hocikto, môže prebehnúť 3-krát mesto a není v tom proste ani štipka umenia. Rešpektujem jak jednu, tak druhú variantu. Je to graffiti. V prvom rade by sme si mali uvedomiť, že sprejári sú už dávno v galériách a v múzeách. Proste tie veci sú dávno ako spôsob, ako druh umenia sú dávno legalizované a vlastne zakademizované. Hej, čo samozrejme vy mi budete ako nabúrávať, ale je to pravda. Vychádzajú časopisy proste takto hrubé každý mesiac, že vlastne veľké monografie o majstroch tohto druhu kumštu. A ja nevidím dôvod, že prečo keď idem do galérie a na impresionistov, a už o nich niečo viem, preto na nich idem. A prečo proste na tých sprejárov sa chodí, alebo človek sa pozerá, že a okrem toho, že oni zasviňujú dom, nič o nich neviem. A robím súdy proste. Aj tam musím vedieť, čo bolo predtým a prečo tí sprejári majú ten potlak, že to robia. Ja neviem, rok 68 celá táto krajina, keď prišli Rusi, sprejovala choďte domov, Rusi, choďte domov. Proste, ešte z tej doby mám spreje. No, ako odložené. Spomeňte si ešte na búranie Berlínskeho múru v 89. Berlínsky múr, proste vlastne kilometre plochy, na ktorej boli kresby,
úplne veľmi horúce nápisy proste, prečo ten múr tam musí byť, že až v jeden deň tie nápisy pomohli, že ten múr sa proste rozpadol a že bol zbúraný. To je strašná sila. To je tá sila, čo vás ako tlačí písať to tam, kde to každý vidí. Ale keď to chcú ľudia čítať, skutočne musia niečo aj smerom dozadu vedieť. A to od prapôvodnej pospolnej spoločnosti treba sa prekúsať cez Altamíru, cez malby v jaskyniach, proste, a potom ísť cez tie národy, ktoré čo je starý Egypt, ktorý písal na reliefy odkazy. Budem ťa čakať tam a tam, ale to vyril, lebo grafity znamená rýpať, škrabať, aby to bolo navždy, aby to čas nezničil. Že? Vladimír, to znamená, že pre vás grafity vandalizmom nikdy nie je. Dedukujem správne? Pre mňa je to vysostne civilizovaný prejav, proste výtvarník má byť v opozícii. Vtedy je tá spoločnosť v pohode, keď on ju nejakým spôsobom ako ju znervozňuje, ju zneisťuje. To teraz robia grafitáci, to je ich obrovská vec, jedna, preto sú živí oni a mŕtve sú galérie. Presne. Ďakujem veľmi pekne. Teraz si pozveme na scénu dve dámy, ktoré sa rozhodli vyhlásiť proti grafity vojnu. Eva Chudinová z bratislavského magistrátu má totiž okrem iného na starosti aj čistenie grafitiákmi pomaľovaných stien a poslankyňu Katarínu Tótovú zas grafity rozčuľujú natoľko, že ich autorov by neváhala poslať aj do väzenia. Prichádzajú Eva a Katarína. Dámy, vy ste počúvali doteraz tú debatu v zákulisí. Predpokladám, že chvíľami vás dvíhalo zo stoličky. Však? Mňa ani nie, pretože ja uznávam, že každý si môže povedať, čo chce. Môže si prejaviť svoj názor. Aj tam boli veľmi zaujímavé názory a šokujúce. Ale iná je otázka, či sú pravdivé, či sú priateľné a či sú väčšinou spoločnosti verifikované. Čo vám? Skúsme najskôr od praktickej roviny. Však magistrát hlavného mesta, čo vám na grafity prekáža a vadí? Prečo vám spôsobujú starosti? No tak grafity, tak ako som chlapcov počúvala naozaj v zákulisí, tak určite, že majú svoje dôvody, prečo to tak robia. Určite mnohé tie výtvory sú nádherné, krásne, mnohým sa páčia, ale tak ako ste vypovedali, Andrea, na svojom plote by som to mať nechcela. A keďže ja predstavujem mesto, a my sa musíme starať o ten majetok, ktorý patrí všetkým bratislavčanom, tak práve preto sa nám to nepáči. Čo vy preto robíte, aby títo chlapci nemohli kresliť? No, ťažko sa dá niečo robiť, pretože chlapci, ktorí kreslia väčšinou pod rúškom tmy, aby ich nikto nevidel, alebo v takých okamihoch, keď tadiaľ nejde polícia, alebo napríklad za rohom, kde už kamerový systém mestskej polície nesiaha. Tam, kde siaha, tak tam často chlapci nekreslia. Ja by som do toho skočil. Pod rúškom noci, neviem, no, tie farebné pekné plochy, ktoré sa majú od 3 do 5 až 6 hodín pod rúškom noci, je dosť zaujímavá predstava. Ale tie rýchle čarbanice snáď idú rýchlejšie. Ale tie sa robia aj o 6 po obede a v preplených električkách. Ja neviem, ja ich nerobím. No ako robia sa aj v preplených električkách aj za dňa, takže to je úplne jedno. Ale ja si myslím, že trošku tú debatu treba usmerniť. Ja ako som ju tam počúvala od vás, tak ste preskakovali rôzne druhy a ja si myslím, že by mali byť dve základné členenia. Niečo, čo je skutočne povolené, robené na úrovni, na povolených plochách, čo má svoju... Na farbe nezáleží. Niekto je aj barvoslepý a jemu to nevadí, aká farba je. Ale niečo, čo má svoju myšlienku, lebo tu boli vzletné slova o nejakom posolstve a podobne. Ja neviem, aké posolstvo je BA, bum bum, alebo A, B, C, áno a podobne. Čiže bolo by treba rozlíšiť, ak dovolíte, že by som dopovedala, rozlíšiť niečo, čo už má svoju myšlienku a čo sa robí na povolenej ploche, v ateliéri, čo sa robí, ako tam bolo uvedené, pre nejaký časopis, čo sa realizuje. A potom rozlíšiť niečo, kde sú len háky, báky a skutočne na plochách,
ktoré nie sú povolené. Katarína, čo ste vydali do novely zákona, ktorú už chlapci spomenuli? Čo ste tam dali? Aké zadefinovanie? Čo vy považujete za vandalizmus? Takto, musíme si prv vyjasniť. Tu bola myšlienka, že nebolo to doteraz trestné. Bolo to podľa paragrafu poškodzovanie cudzej veci. Čiže pokiaľ niekto nebol spokojný, povedal, že mu to znehodnotilo, fasádu, ktorú predtým vymaloval, on si to neželal, nelúbi sa mu to, musí znovu premalovať fasádu, teda ide žalovať. Ale tam bolo vždycky treba preukázať, aká škoda nastala, či to bude priestupok, ktorý bude prerokovávať magistrát alebo miestny orgán štátnej správy, alebo či to pôjde na súd. No a tam práve boli komplikácie, čiže ja som špecifikovala túto činnosť a dali sme taký návrh, že už samotné nastriekanie aj bez preukázania škody, výšky škody, je trestné. Samozrejme, trestné je vo vyššej miere, keď je značná škoda a podobne, čo doteraz tiež bolo postihnuteľné a mohlo sa súdne vymáhať. Čiže tu je zmena v rýchlejšom postihu. Tam, kde nie je veľká škoda, stačí už samotné nasprejovanie. A za to je, prosím, pekne postih aký? Podľa návrhu, ktorý som dávala, do 1 roku, po prípade, pokiaľ je skupinou, alebo pokiaľ je to opakovaný čin, alebo nedaj Bože nejaké chránené objekty, napríklad umelecké diela, historické pamiatky, ako ste vyspomínali pred chvíľou, že táto otázka tiež vyvstáva, tak tam môj návrh bol 3 roky, ale so smutním mladých mužov, pretože vláda do nového trestného zákona to zosúladila s prísnejšími sankciami za poškodzovanie cudzej veci a pokiaľ je škoda značná, čo je tak 3-4 milióny, je tam 7 až 10 rokov odňatia slobody. Ja by som mal otázku. Myslíte si, že je adekvátna takýto postih naozajstnej nebezpečnosti takéhoto konania? Pretože porovnajme si to, že aké je za je to návrh vlády a ja tu vraždu. Pán kolega, keby sme sa rešpektovali v tom, že ja vás budem počúvať a potom navzájom sa budeme počúvať. Moja odpoveď je taká. Ja som vám povedala, aká bola moja predstava. Aj pokuta, po prípade trest odňatia slobody. Táto výška je návrh vlády a nech si to vláda odôvodní. V parlamente bolo povedané, že musí to ísť paralelne s výškou možnou poškodzovania cudzej veci. Tam sú takéto tresty. Takže hlboké nádychy. Tu je taký problém jeden, že tá fasáda domu to je tiež súkromný majetok, lebo to je totiž časť mesta. Ja chodím okolo samých fasád. Ako je to právne? To by nám mohla ozrejmiť aj pani Eva. Je stena domu. A pokiaľ je nehnuteľnosť, tak tá nezačína od prvého poschodia. Vlastníctvo nie je od prvého poschodia. To je vrátanie prízemia a pivnice, niekedy aj plochy okolo. Čiže to je súkromný majetok, alebo majetok mesta. Ano. Každá tá budova niekomu patrí. Ano, ale... Má vlastníka. Áno, v tomto prípade je vlastníkom mesto. Preto ste sa možno na začiatku ale mesto pýtali. Sme my. Áno, mesto sme my, samozrejme. Čiže to je naše vlastníctvo. Ale niekto musí hájiť tie záujmy, ktoré sú väčšinové. Je väčšinový záujem, aby na fasádach historických budov alebo aj iných budov, ktoré patria mestu, boli výtvory chlapcov, alebo je záujem, aby to mesto bolo čisté a aby ten, kto má záujem, si dal vymalovať takto fasádu. Pozrite sa, keď sú voľby, tak celé Slovensko je zasvinené plagátmi. Od billboardov až po neviem aké prelepovačky a vzájomne sa tie strany ako likvidujú. Prečo neurobíte jednu vec? Teraz ja budem hovoriť. Prečo neurobíte jednu vec? Ja som ani slovo nepovedal. Dvíhajte prst, zbytočné. Zbytočné, úplne zbytočné. Prečo vy, keď urobíte toto so Slovenskom, sa chytáte tu na takéto smiešnej veci, keď toto je vlastne z graffiti len
dobre zaplatené tými ľuďmi, ktorí to vytlačili, ktorí to musia nalepiť, ktorí to roznášajú proste. A to je zlé. To je zlé. Ale vy na to máte mnoho peňazí a vy to potom dáte odstrániť. Urobte láskavosť týmto chlapcom a keď odstraňujete po voľbách ten bordel, odstraňte aj tieto steny a dajte to do jedného rozpočtu. Vtedy by som vás uznával. Mimochodom, Evka, koľko stojí? Koľko stojí naše hlavné mesto odstránenie týchto nápisov? No, ja by som ešte trošku pokračovala v tejto téme, pretože súhlasím s pánom, že nie všetky politické strany si po voľbách odstraňujú tie svoje plagáty a za nich to muselo vždy dať urobiť mesto. A samozrejme, že mesto sa potom súdilo s tými politickými stranami, aby zaplatili tú čiastku, ktorú muselo vynaložiť mesto na čistenie. Ja rešpektujem Vladimirovú argumentáciu, ale vráťme sa naspäť ku grafity. To ma momentálne zaujíma viac ako plagáty. To znamená, koľko stojí odstránenie takýchto nápisov iba hlavné mesto Bratislavu? No, takto by som povedala. Nedá sa povedať jednoznačne, že koľko nás to stojí. Pretože s takým experimentom sme začali len v Lani. Dali sme vyčistiť podchod na Patrónke a to je 400 štvorcových metrov a to stálo 350 000 korún. Mali sme veľa nie len telefonátov, aj listov, aj sťažností od bratislavčanov, ktorým sa to nepáčilo, že ten podchod je všelijako dokreslený, dočmáraný, dokonca to v nich vyvolávalo strach, keď prechádzali večer cez podchod a chceli, aby sa niečo začalo robiť. Tak sme teda v Lani začali. Tak takéto sú tie sumy. Aké opatrenia viete zaviesť? Vyvoláva strach, keď cítim, že za takúto vec, že by mal ísť človek na 7 rokov do väzenia. Sa mi zdá byť neadekvátne. Ináč pridal by som sa k pánovi Popovičovi a zamyslel som sa tiež nad tým, že vlastne do akej miery je človek atakovaný vo verejnom priestranstve reklamou, billboardami, ktoré každý majiteľ si zase rád umiestní, keď má vhodnú plochu a vlastne vôjdete do električky, na držiaku vám visí kopa letákov, na okne vpravo, že či mesto neuvažuje aj o obmedzení tohto fenoménu, ktorý o mnoho viac než graffiti atakuje človeka pohybujúceho sa v urbárnom priestore. Reklama má v meste presne svoje stanovené pravidlá. Nie je možné robiť si reklamu akokoľvek. Navyše je platená však? Navyše musí byť platená, áno, samozrejme. Naviac, Andrea, keď môžem na tú otázku, ktorá tu bola položená, čo to stojí? Ja som sa trošku o to informovala. Z dopravného podniku mesta Bratislavy povedali, že za rok 2004 na očistenie trolejbusov a električiek dali 1 500 000. Autobusy by tiež asi okolo 1 000 000 korún stáli, keby ich očistili. Ale čo bolo veľmi zaujímavé, zo železníc, nebudem menovať dotyčného, jasne sa pretlač vyjadril, mám to aj vystrihnuté, keby sa všetky vozne, ktoré sú postriekané, očistili, pretože cestujúci s tým nie sú spokojní, nerobí nám to proste imič kultúrnej krajiny, tak by to stálo 15 miliónov korún, čo je skutočne veľký peniaz. A pokiaľ tam pán hovoril, že sa lepia plagáty a billboardy pred voľbami, na to sú predpisy, to môžete lepiť len tam, kde je to výslovne samosprávou určené. A ja si myslím, že takéto pravidlo malo by byť aj pre sprejerov. Vy určitú plochu im vymedzi. Prosím, tuto si môžete realizovať. Ste proste mladí. Nechcem to bagatelizovať. Ani nehovorím, že vy ste tí sprejeri, vy ste tí zlí, lebo sa tu nehráme na dobrých a zlých, ale snáď sa tu rozprávame o tom, kde chceme mať grafity, nech je už ponímané ako umenie alebo akokoľvek to ľudia cítia a kde ho nechceme. Však to je celé o tom. Vy tvrdíte, že priestory nie sú. Eva, v Bratislave sú priestory pre grafitiákov, pre writerov? Momentálne priestory takéto nie sú. Ale musím povedať, že v Bratislave už takýto experiment bol. Bolo to v polovici 90. rokov. O ňom vedel, by som rád vedel? Keď sa vedeli o tom tí grafiti, ktorí práve vtedy kreslili. Vy ste možno ešte boli vtedy mladí, to bolo už pred 10 rokmi. Dostali povolenie a boli na to určené priestory, ale skončilo sa to tak, že mesto sa nevedelo dohodnúť s tými grafitmi, pretože
najskôr chceli plochu, dostali a potom chceli od mesta, aby im kúpovalo farby a platilo spreje. Takže tam sa potom tá spolupráca skončila, pretože ani sami medzi sebou sa writeri nevedeli dohodnúť. Vy ste v rámci svojho pôsobenia na magistráte hlavného mesta predsa len spravili určité prevenčné opatrenia, a to je to, že niektoré fasády budov ste začali ošetrovať špeciálnymi farbami, na ktoré sa, a teraz mi pomôžte, maľovať vraj nedá. Je to tak? Nie je to tak celkom. To je spomínaný podchod na Patrónke, ktorý sme nechali vyčistiť za tých 350 000 korún, a on je ošetrený tak, že je natretý špeciálnym náterom a ten špeciálny náter umožňuje to, že každý ten výtvor, ktorý sa tam objaví, je ľahko umývateľný. Na to existuje systém, že sa zavolá do tej firmy a tá firma raz do týždňa príde a očistí všetky tie výtvory, ktoré tam vznikli. Takže toto je jediný spôsob, ako sa dajú chrániť tie budovy proti tomu, aby sa tam objavovali takéto. Ja som rozpočul to, že to je váš spôsob s prepáčením, ale ja si myslím, že by stačilo namiesto 350 000 dať 50 000 writerom, ktorí by ho namalovali, o čom sa všetci asi zhodneme, že tie pekné farby nikomu teda aspoň nevadia. To znamená, že tam sa dá úplne ušetriť a takýchto ploch je XY, to znamená, jasné, nepáčia sa nám tie čmáranice, ktoré samozrejme robia pod rúškou noci ilegálne. Zlegálnime tie podchody, urobia to legálne, bez rúška noci, so svetlom, jedno s druhým, bude tam viac farieb, bude to lacné, tým ľuďom sa to bude páčiť. Prišiel niekto s takým návrhom na magistrát, že vymaluje... Problém je ten, že... Môžete ma nechať dohovoriť, nie? Keď sa vám nepáči názor, ktorý hovorím, jasné, tak nie, že či ste prišli s nejakým výtvarným návrhom, ktorý by sa mohol realizovať. Ja vám poviem asi takto. Stále z vašej strany, prepáčte, hovorím tak obecne z vašej strany, ale zo strany mesta a zo strany štátu, zo strany proste týchto inštitúcií, neustále sa rozpráva o nejakej represii, proste, kde je nejaká prevencia, akože rozpráva sa vôbec niečo o tom, že writeri majú záujem komunikovať, dojdú na mestský úrad, ale papier koluje 2 mesiace niekde medzi kanceláriami, aby sa nakoniec proste stratil. Hovorte konkrétne, boli ste? Konkrétne, ako nemôžem tu ukázať na konkrétne osoby, ktoré už viem, že vybavujú takéto plochy a tie plochy proste sa bohužiaľ už mesiac nevybavujú. Marek, pre teba bol problém takéto plochy v Žiline vybaviť? No, ako jednoduché to vybaviť nebolo. A vlastne jedine vďaka tomu, že na ten projekt boli získané európske granty, ktoré ako keby ten projekt zrazu povýšili medzi ostatné a zase to bolo len o peniazoch, tak to mesto schválilo otvorenie legálnej zóny a dopadlo to asi tak, že po 2 mesiacoch po skončení nášho projektu to mesto aj tak tú legálnu zónu zatvorilo, hoci počas tých 2 mesiacov sa o mnoho menej malovalo v meste, lebo tieto plochy, ktoré boli vyhradené ako legálne, boli atraktívne, neboli to nejaké periférie, kadiaľ nikto nechodí, ale boli to miesta, kadiaľ chodia auta, autobusy, kadiaľ chodí vlak a zároveň to boli betónové steny, ktoré kvázi nikomu nepatrili, hoci tiež verím, že majú majiteľa nejakú správu ciest. Takže predsa len asi niekomu patria však. Tak všetko už tu niekomu patrí a to, čo nepatrí, tak sa snažíme zakázať. Toto je ten vlastne systém, nie, všetko niekomu patrí. Všetko niekomu patrí a to, čo niekomu nepatrí, sa snažíme zakázať. To je tvorivosť, priateľov, my si chceme hlavne zakázať také grafity, ktoré napríklad na lietadlo v roku 2004 namalovali neprimerané obrazce. Ďalej zakázať grafity, ktoré sa objavili vo Svidníku v histórii bojovej techniky. Grafity, ktoré sú na hroboch určitých skupín cirkevných, áno, veď hákové kríže a podobne. Ja vám môžem z tlače dať presne v októbri, bolo to myslím v denníku SME, ako v Svidníku nakreslili proste sprejmy hákové kríže na historické... To znamená, že ja keď sprejmy napíšem, že... A grafity. Tak je to grafity. Na pravú mieru, že bavíme sa jednak o grafity ako o subkultúre, ktorú tu reprezentujú títo ľudia,
ale takisto, ako pán Popovič povedal, graffiti znamená grafiáre, škrabanie a je to fenomén civilizovaný, pretože ide tam... Prepáčte, ja dohovorím. Takže... Je všade tam, kde je civilizácia. To znamená, že netýka sa iba grafiťákov alebo writerov, ale týka sa takisto ako vandalizmu a rôznych skupín, ktoré týmto spôsobom takisto prezentujú svoje názory. Hneď keď som prišla, som povedala, že bude treba usmerniť diskúziu na grafitov, kde skutočne som spomínala, že sú aj v časopisoch, ktoré majú hodnotu, áno, a na pomalovávanie sprejmi, steny, dopravné prostriedky, súkromný majetok a podobne, čo má charakter poškodzovania cudzieho majetku. Toto si musíme podľa mňa oddeliť. To je štandard mojho myslenia, že každá sloboda má mať určité mantinely. A ja to vždycky zastávam. Aj prejavenie sa musí mať svoje mantinely. Vidím, že chlapci tie značením tlieskajú, takže postihy áno, ale s primeraným spôsobom? Určite áno. Neverím, že ste sa aspoň na niečom zhodli. Ako ja by som na to argumentoval, tieto postihy sú už dávno bežnou praxou v zahraničí a boli iba otázkou času, keď dorazia sem, to znamená, že do bodky každý writer s tým počíta, takže neviem, o čom je diskusia. Sa chcem spýtať, že či prijatím toho zákona myslíte, že by teraz zrazu prestali malovať, alebo by sa to stratilo z tých ulic, alebo aký dopad by to malo, myslíte? Žiaden zákon sám o sebe nič nevyrieši. Môže pôsobiť len prevenčne a postihy môžu zase opačne odstrašiť od... V prípade, ak tento zákon prejde v druhom čítaní a bude prijatý parlamentom, ako sa zmení váš život? Predpokladám, že sa to trochu stvrdí, ale budú vznikať ešte rýchlejšie veci, ešte s horšou kvalitou, ktoré nebudú mať ani tú hodnotu, čo majú dnes. Nebude sa to už možno podpisovať, aby sa nedali zistiť, kto to robil. Možno sa bude len šplichať farba na tú stenu, každý si zvolí, tak ja tam vyujem čiernu, ty modrú. A takto budú medzi sebou komunikovať a pokiaľ ich nechytia, ako to tam lejú, tak... Jasne, ale ja si pamätám, ste hovorili, že je to váš prejav určitého umeleckého cítenia, určitého vnútorného odkazu. Ak takto vravíte, aké je to vnútorné cítenie a čo chcete tým odkázať? Prosím pekne, nedostať sa do filozofickej roviny, do praktickej. Rešpektujte chvíľočku Vatkerty. Ako sa zmení život writerov? Viac menej v princípe nijak, pretože writeri budú aj tak malovať, kde sa im zachce, aj tak budú malovať, čo sa im zachce. A znie to hoci síce dosť anarchisticky, ale je to bohužiaľ holý fakt. Sorry, dôležité je, čo si myslím, že najdôležitejšie si uvedomiť, je to, jak povedal pán, myslím, Popovič, pán Vlado. Najdôležitejšie je to, aby sme si uvedomili, že graffiti je fenomenálny výtvarný prejav mládeže 21. storočia, proste tohto roku a vôbec ako tohto 10 ročia, storočia, ktoré už nikto v živote nezastaví. Nech sa rozkrá, nech tam proste návala XY zákonov. Podobné zákony, ako som povedal, boli v zahraničí. Čo to spravilo? No dobre, tak máme čistejšie vlaky. Aj tak sú pomalované. Máme možno čistejšie ulice. Aj tak sú pomalované. Tí ľudia budú malovať non-stop, je jedno, či budú malovať na plátna, v galériách, do ulic, alebo hocikám, proste tých ľudí nezastavíte. To znamená, skúsme trošku sa vôbec baviť o tom, jak spolupracovať a jak vôbec prezentovať, keďže naozaj tých mladých to zaujíma a mladí tvoria budúcnosť tejto krajiny. Ukážme im to. Ukážme im to, že sa dá aj v tomto smere umelecky nejak vyvinúť a vôbec ako zrádzať, ak si to hlúpo nazval. Prezentujme to ďalej. Dobre, ďakujem všetkým veľmi pekne. To je na dnes už naozaj všetko, tak toto bola téma graffiti, končíme ju s úsmevom na perách, dúfam, že aj vy ste sa dobre doma zabávali. Pekný večer a dovidenia.